Útorok bol na programe druhý semifinálový duel série play-off o titul slovenského majstra medzi Dunajskou Stredou a Šalou, ktorá ak chcela pomýšľať na postup do finále, musela na domácej palubovke vyhrať. Tento pomyselný nôž na krku jej zväzoval ruky. S favoritom dokázala držať krok len počas úvodných 10 minút. V 12. sa Dac šnúrou troch gólov dostal do vedenia 9-5 a v 22. po ďalšej sérii troch presných zásahov hosťujúcich hráčok už 12-7. Čím viac sa mladé zverenky Petra Pčolu bez opory Variašiovej snažili skresať z náskoku, tým viac nevinútených chýb z nervozity sa im darilo robiť. 2,5 minúty pred koncom síce znížila narodeninová oslávenkyňa Katarína Počíková na 11-14, no skóre prvej časti uzavreli dva góly vicemajsteriek v podaní Reky Bizíkovej a najlepšej kanonierky celého zápasu, 9-gólovej Beatrix Elo, ktoré upravili na polčasových 11-16. Po prestávke Šala zabrala po presných zásahoch svojich streleckých líderiek 7-gólovej Diany Márie Vargovej s 5-gólovou Olíviou Štípovou, dotiahli v 40. minúte na 2 góly, no zlomiť odpor súperiek sa im nepodarilo. Naopak tie odskočili znova na 4 góly a náskok si udržiavali do konca. Počas záverečných 3 minút už skórovali len Dunajsko-Strečanky, a to celkovo 3-krát v rade, čím spečatili svoj postup do finále po víťazstve 29-23, keď sériu hranú na 2 víťazstva ukončili v najkračom možnom čase. V finále o majstra Slovenska tak bude mať rovnaké obsadenie ako v uplynulom ročníku, keď o titul bojovala Michalovská Juventa a Dac. O bronzové medaily zabojuje Šala s nováčikom zo Stupavy. Súboje o cenné kovy odštartujú o týždeň počas víkendu 14. 15. mája.